Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Vykupiteľa Ježiša Krista i od Ducha Svätého. Amen. Drahé sestry, milí bratia, chcem vás privítať pri dnešných službách Božích slovami 51. žalmu, kde čítame: Zmiluj sa nado mnou, Bože, podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo zahľaď moje priestupky. Dokonale ma obmyj z mojej viny, očisť ma od môjho hriechu. Lebo som si vedomý svojich priestupkov a hriech môj predo mnou je stále. Proti tebe samému som zhrešil, páchal som, čo je zle v tvojich očiach, aby si ty mal pravdu vo svojich rečiach a bol si čistý vo svojom súde. Hľa v neprávosti som sa zrodil a v hriechu počala ma moja matka. Hľa obľubuješ hlbokú pravdu a v skrytosti mi praješ poznať múdrosť. Izopom zbav ma hriechu a ja budem čistý. Umyj ma, belší budem ako sneh. Amen. Teraz, deti, poďte k stolu Pánovmu. Vyprosíme Božie požehnanie pre deti, pôjdu s tieto valikom na detskú besiedku. Nech vás požehná Hospodin a nech vás ochraňuje. Nech rozjasní svoju tvár nad vami a nech je vám milostivý. Nech obráti k vám svoj obličaj a nech vám dá svoj pokoj v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Môžete ísť na detskú besiedku. My pokračujeme s spevom stojacej piesni 163.
Pane, ku komu pôjdeme? Veď slova večného života Ty máš. A my sme poznali aj uverili, že Ty si Kristus, ten Svätý Boží. Amen. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a v duchu a v pravde sa modlíme. Všemohúci Bože náš Otče nebeský, ďakujeme Ti v tomto zhromaždení za deň, ktorý sme mohli privítať i dnes. Pridal si ho k dňom nášho života a ponúkol si nám i túto príležitosť. Stretnúť sa v Tvojom dome, pri Tvojom slove. Hľadať prameň a žriedlo občerstvenia našej viery, posilnenia a povzbudenia. Ďakujeme Ti, Pane náš, za to, že smieme pred Tvojou tvárou stáť. Spolu so žalmistom však musíme vyznávať svoj hriech a prosiť, zmiluj sa nado mnou, pretože hriech môj predo mnou je stále. A tak, Pane náš, prosíme, zmiluj sa nad nami. A daj nám poznať, že znovu a znovu máš pre nás roztvorenú náruč odpustenia, lásky a prijatia. A tá Tvoja náruč je odkazom kríža Kristovho, jeho rán a jeho krvi vyliatej na Golgote. Aby sme boli čistí. Aby jeho obeť a utrpenie mohlo i dnes očistiť naše srdcia. A tak, Pane náš, prosíme i teraz sa k nám skloň. A dokáž sa medzi nami, dokáž sa svojim slovom. Aby sme v ňom v zvesti Tvojho evanjelia spoznávali Tvoju prítomnosť i Tvoju blízkosť. Aby sme v moci Tvojho slova nachádzali
tú skutočnú moc Božiu, ktorá môže byť zjavná i v našich životoch. A tak prosíme, Pane, požehnaj nás. Buď medzi nami skrze Pána Ježiša Krista, moci Tvojho Ducha Svätého. Amen. Drahé sestry, milí bratia, spolu s vami, s Božou pomocou sa chcem zamýšľať nad Božím slovom, ktoré nachádzame zapísané v 1. kapitole Markovho Evanjelia. A to od 40. po 45. verš. V 1. kapitole Markovho Evanjelia čítame. Tu prišiel k nemu, rozumej k Ježišovi, malomocný, ktorý ho na kolenách prosil. Keby si chcel, mohol by si ma očistiť. I zľutoval sa nad ním. Vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal mu, chcem, buď čistý. Ako to povedal, hneď odišlo od neho malomocenstvo a bol očistený. I pohrozil mu prísne a hneď ho odpravil slovami, nehovor o tom nikomu, ale choď, ukáž sa kňazovi a obetuj za svoje očistenie, čo nariadil Mojžiš na svedectvo ľuďom. On však len čo odišiel, všade hovoril o tom a rozhlasoval, čo sa stalo. Takže Ježiš ani nemohol verejne vojsť do mesta, ale býval von na pustých miestach. A prichádzali k nemu odvšadiaľ. Blahoslavený je každý, kto Božie slovo počúva a vo svojom srdci i živote ho zachováva. Amen. Drahé sestry, milí bratia, minulú nedeľu sme výklad či zamyslenie nad Božím slovom končili odkazom na Ježišove slova poďme inde do okolitých mestečiek, aby som aj tam zvestoval evanjelium. Veď na to som prišiel. A tak sme si uvedomili, že Ježiš takto ohlásil prioritu a tú najhlbšiu či najdôležitejšiu azda stránku svojej služby a poslania. Po celej noci, keď uzdravoval množstvo nemocných a pomáhal ľuďom, odchádza z Kafarnaumu zvestovať Božie slovo. Pretože zatiaľ, čo jeho mocný dotyk dokázal uzdraviť mnohých ľudí, tak evanjelium Ježiša Krista môže uzdraviť srdcia a duše všetkých. Avšak hneď v zápäti na to čítame, prišiel k nemu malomocný, padol na kolená a prosil ho slovami, keby si chcel, mohol by si ma očistiť. A tak pred Ježišom do istej miery stojí znovu akási dilema, alebo dokonca prekážka k uskutočneniu a k uskutočňovaniu jeho poslania. Naplňania evanjelia, ktoré má svoje absolútne vyvrcholenie a naplnenie v Golgotskom kríži. Teraz pred ním stojí človek so svojím utrpením, so svojou bolesťou. A my sa domnievame, že Ježiš nemá na výber. Že Ježiš musí tomuto človeku pomôcť. V jednej piesni, neviem ktorá, ale to je narýchlo, spievame, nikomu neodoprel pomoc v súžení. A
taká je naša predstava. Taký je obraz Ježiša Nazareckého v našom svete viery a v našom vzťahu k Bohu. Je to obraz Ježiša, ktorý nikdy neodoprie pomoc človeku. Je to obraz Boha, ktorý musí vždy povedať áno, chcem. Tuna ho prosí ten malomocný slovami, keby si chcel, mohol by si ma očistiť. A my sa teda domnievame, že Ježiš nemôže povedať nechcem. Veď to by predsa poprel tú svoju podstatu, že on je láska, že on je plný dobroty, že on je tým najvyšším princípom milosrdenstva, súcitu, empatie. Ale nie je to pravda. Tu sa dostávame totiž ku najťažšiemu a častokrát zlomovému bodu viery a zlomovému bodu vzťahu človeka k Bohu. Boh nemusí vždy povedať chcem. On môže povedať nechcem. Boh je Boh. A nám skrátka neprináleží ani hodnotiť, ani komentovať jeho rozhodnutia. Nám dokonca neprislúcha ani prisudzovať akékoľvek udalosti okolo nás vo svete, či v našom živote Bohu, Božiemu konaniu, či Božej vôli. A napriek tomu v istých okamihoch života stojíme z očí v oči tej najťažšej stránke viery a vzťahu k Bohu, ako som povedal, a tá spočíva v prijatí. V prijatí skutočnosti, že Boh môže povedať nechcem. V prijatí Božej cesty, jeho spôsobu, jeho vôle či nevôle. Ale Ježiš hovorí chcem. Chcem buď čistý. A ja sa domnievam, že v tejto chvíli tieto slova nepatria iba tomuto malomocnému človeku. Tieto slova sú akýmsi, poviem, programovým vyhlásením Ježišovho poslania a služby. V týchto slovách Ježiš predznamenáva a poukazuje na to najdôležitejšie a najpodstatnejšie. Prečo prišiel? Chcem buď čistý. Áno, v týchto slovách, ktoré zaznievajú v internom rozhovore medzi Ježišom a týmto človekom, my môžeme už anticipovať, predvídať Kristov kríž. Môžeme vidieť to Ježišovo rozhodnutie, kedy skrze svoj kríž, utrpenie a bolesť hovorí už určite iným hlasom, iným spôsobom. Hovorí tým absolútnym, najhlbším, ale aj najbolestnejším spôsobom svoje. Chcem buď čistý. Pretože Kristov kríž a jeho krv vyliata a tečúca po Golgotskom kríži volá presne týmto hlasom. Chcem buď čistý. Tieto slova znejú nad celým svetom, nie len tomuto malomocnému, nemocnému človeku. Znejú každému človeku každej doby a znejú aj dnes v tejto chvíli aj nám. Kristov kríž hovorí, chcem buď čistý. A čo to znamená byť čistý? Čítal som 51. žalm, kde žalmista
poznajúc a uvedomujúc si svoj hriech, prosí, aby ho obmyl Boh. Izopom zbav ma viny a budem čistý. Belší budem ako sneh. To nie je výzva k tomu, aby sme boli dokonali. Nikto z nás nemôže naplniť toto Ježišovo slovo, túto Ježišovu ponuku. Chcem buď čistý. Je to skrátka Ježišova túžba, aby jeho dielo a to, čo učinil a jeho evanjelium znovu a znovu očisťovalo naše srdcia. Aby sme nechali Ježišovi priestor v našich životoch pôsobiť tak, že si zvolíme to, čo je čisté. Že si zvolíme čisté hodnoty. A to nie v tom poblúdenom a falošnom vnímaní, ktoré v dnešnom svete spoločnosti a častokrát v cirkvi rezonuje, že čo je čisté. Ale na základe Kristovho evanjelia to je čisté, čo robí Ježiš. Láska ku každému človeku, prijatie každého človeka. Ježiš sa dotýka toho malomocného, toho človeka, ktorý žije mimo civilizácie, pretože jeho choroba je prenosná. A on sa ho dotýka, aby dal najavo, že on je ten služobník Boží podľa Izaiáša, ktorý prišiel, aby sa dotkol našich nemocí a našich bolestí, aby ich niesol. Tu Ježiš dáva najavo, že toto je čisté. Iných sa dotknúť svojou láskou, svojou empatiou, súcitom, pomocou, milosrdenstvom, dobrom, ktoré v našom srdci môže pôsobiť Božia láska, ale i láska človeka. Čisté je to, čo vidíme v Ježišovi Kristovi. Ale nie vo svojom obraze Ježiša Krista, pretože o tom hovorí tento príbeh. Keď Ježiš hovorí, chcem buď čistý, tak ten človek je očistený, je zdravý a v tej chvíli zrazu počuje prísny Ježišov príkaz. Pohrozil mu prísne. Nikomu to nehovor. Hneď potom, ako Ježiš nás očisťuje, hneď potom, ako smieme prežiť záchranu, vykúpenie, spásu, oslobodenie skrze Ježiša Krista, skrze jeho kríž a obeť, tak môžeme aj my počuť Ježišové usmernenie. On mu hovorí, nikomu to nevral. Prečo? Prečo nemá ten človek hovoriť o svojom zážitku s Ježišom, o svojej skúsenosti s Ježišom? Pretože Ježiš vie, čo sa stane. Ten človek pôjde medzi ľudí a opíše to, čo sa mu stalo, ten veľký zázrak a ďalší, ktorí zatúžia po uzdravení Ježiša, budú nasledovať. A ich jediným motívom a jediným dôvodom, prečo pôjdu za ním, je, že budú veriť a dúfať, že Ježiš ich vylieči. Ježiš vie, že tento človek ukáže obraz všetkým ľuďom, obraz Ježiša liečiteľa. A Ježiš vraví, toto nerob. Toto nerob. Senzačný, zázračný liečiteľ. Áno, pritiahne to zástupy, ale nebude to mať hodnotu. Nebude to mať ten výsledok a dôsledok ako Ježišovo skutočné poslanie, zvestovanie evanjelia a cesta kríža. Ale ten človek to nedokáže. Alebo nechce. On ide a musí o tom hovoriť.
Povieme, to je prirodzené. Také niečo úžasné si nechať pre seba, to by bolo sebecké. To by bolo nerozumné. Ale Ježiš mu vraví, čo si iné. Ježiš mu len nevraví, nikomu to nehovor, ale povie mu, čo má urobiť. A povie mu slova, choď, ukáž sa kňazovi, obetuj za svoje uzdravenie, poďakuj Bohu, tak ako to povedal Mojžiš na svedectvo ľuďom. Toto má byť jeho svedectvo. Nie ohlasovanie senzácií a reklama pre zázračného liečiteľa Ježiša Nazareckého. Jeho svedectvo má byť to, že poslúchne Božie slovo a pôjde v jeho, tak povediať, šľapajach a svetle. On mu povie to, čo prikázal Mojžiš vo svojom zákone. Toto urob. To bude tvoje svedectvo. A povedal, obetuj tak, ako to je vo zvyku za svoje uzdravenie. A my povieme, to je také obyčajné. Aj tomu človeku sa to možno zdalo také obyčajné, také zvykové. To také niečo, čo skrátka robí hoci kto je uzdravený. Ale Ježiš mu hovorí, urob to obyčajné. Urob tie obyčajné veci. Urob to, čo máš vo zvyku. Urob to, čo hovorí Božie slovo. Urob to, čo pred tebou urobili mnohí, ktorí boli uzdravení. Ukáž sa kňazovi a poďakuj Bohu. Na svedectvo ľuďom. Toto je svedectvo. My by sme chceli možno tiež nejaké senzačné svedectva. Nejaké úžasné, niečo, čo by chytilo davy, chytilo zástupy, niečo prevratné, čo sme zažili s Bohom, zažili s Kristom, zažili vo svojej viere, zažili vo svojej službe. Ale Ježiš Kristus hovorí, chceš byť svedkom Ježišovho evanjelia. Tak žij obyčajnú vieru. Rob tie obyčajné veci. Príď znovu a znovu do chrámu. Otvor Božie slovo. Porozprávaj sa so svojimi deťmi občas, vnúčatami o viere, o Bohu, o tom, čo znamená pre nich. Také obyčajné, jednoduché veci. Toto je svedectvo. To je svedectvo tých, ktorí počuli vo svojom živote, chcem, buď čistý. A tak, neviem, či si počula vo svojom srdci ten hlas niekedy. Verím, že áno. Že sme počuli hlas Kristovho kríža, ktorý hovorí všetkým, chcem, buď čistý. A tak posluchnime ho. A robme obyčajné veci viery. Aby sme tak vydávali svedectvo. Každý deň. Svedectvo o tom, že nie je naše telo, ale naše srdce očistil Ježiš Kristus. Amen. Ďakujeme ti, Pane, za tvoje evanjelium. Ďakujeme ti za to, že smieme v ňom poznávať základ, podstatu. Nie len našej viery, ale i samotného poslania Pána Ježiša Krista. Ďakujeme ti, Pane náš, za to, že i dnes si smieme uvedomovať veľkosť tvojej lásky. Veľkosť lásky, ktorá z kríža volá, chcem, buď čistý.
Veľkosť lásky, ktorá preto, aby mohla očistiť naše životy, naše srdcia, naše vzťahy, aby mohla nám ponúknuť dobrý život. Život vo svetle, pravde a milosrdenstve. Tak trpela na Golgotskom kríži aj svoj život. Za nás tá láska dala. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že z toho kríža znie aj nám, chcem buď čistý. Ale daj, Pane, aby sme aj my poznávali a uvedomovali si to, čo je najťažšie prijať. Že ty nemusíš povedať chcem buď čistý. Ty nemusíš vždy povedať chcem. A daj nám silu, Pane, práve vtedy, keď hovoríš nechcem. Práve vtedy, keď sa v našom živote nedejú veci podľa našich očakávaní. Daj nám silu i vtedy zotrvať. Zotrvať pri tebe, zotrvať na tvojej ceste. Pane náš, my ľudia máme radi senzácie, niečo prekvapivé. To nás láka. A pritom to nepotrebujeme. Ani pre svoju vieru, ani ku svedectvu. A tak nauč nás, Pane, svedčiť o viere takým obyčajným spôsobom. Nauč nás vydávať svedectvo v každodennom živote, vo svojom konaní, rozhodnutí, v tom, ako pristupujeme k iným ľuďom. Svedectvo, ktoré nie je senzačné a nie je možno tak lákavé, ale ktoré jediné je pravdivé. Aby sme neprinášali falošný obraz o tebe. Lebo ty si neprišiel ako liečiteľ, ktorý má od všetkých chorôb a neduhov zbaviť ľudstvo. Ale ako Boží syn, ktorý svoj život kladie, aby celému ľudstvu ponúkol život v pravde, život vo svetle i život večný. A tak, Pane náš, prosíme i dnes do našich srdc prehovor, nech počujeme hlas tvojej lásky, ktorá hovorí, chcem buď čistý. Prosíme, Pane, zvlášť za nemocných, trpiacich, odkázaných, núdznych, za chudobných, trápiacich sa, zarmútených, smútiacich. Do tvojich rúk sa vkladáme a prosíme, vypočuj našu modlitbu, keď i dnes k tebe takto spolu voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Vyprosme si požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni naše srdcia i naše mysle. V Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Drahé sestry, milí bratia, chcem vám oznámiť, najprv pripomenúť oznam reformovanej misie a diakonie, ktorá pripravuje Deň seniorov, uskutoční sa 24. októbra v Jablonove nad Trňou. V rámci programu navštívime aj reformované kostoly v Čečejovciach a Turni nad Bodvou, čítam
z plagátu. Účastnícky príspevok je 25 eur, zahrňa dopravu a obed, platí sa v hotovosti na mieste. Autobusová doprava je zabezpečená po trase z Michaloviec cez Sečovce, Bydovce, Košice, Čečejovce. Samozrejme, autobus stojí všade tam, kde po trase čítanej je niekto prihlásený. Do 21. oktobra je možné sa prihlásiť. Plagát zavesím na nástenku. Môžete si pozrieť spôsob. Je tam telefónne číslo alebo mailová adresa. Ďalej vám chcem oznámiť, že ak Pán Boh dá, pri službách Božích sa zhromaždíme na budúcu nedeľu v obvyklom čase o 10:30. Služby Božie na budúcu nedeľu budú o 7:45 vo Vranove nad Topľou, o 9 hodine v Humennom, o 10:30 v Trhovišti. Služby Božie tu v Trhovišti s detskou besiedkou a po službách Božích bude konfirmačná príprava. Takisto na budúcu nedeľu na budúcu nedeľu konfirmačná príprava nebude, pretože budeme mať sviatosť krstu. Rodinka, ktorá chodila na bohoslúžby do Humenného, sa presťahovali ku Košiciam a poprosili ma, či by som im pokrstil ich syna a dcéru, Adamka a Karolínu. Sú to dvojičky a teda prídu sem do Trhovišťa ku sviatosti krstu. Myslím, že je to všetko, čo som vám mal oznámiť. Prajem vám požehnanú nedeľu a pokoj v srdci. A samozrejme aj dnes konfirmačná príprava po službách Božích.
Oh,